A po každej tretej návšteve máte bonusovú zľavu do našej aplikácie. Počkaj, toto som vždy hovorila ja. Ale je to také osobnejšie, keď to povie niekto z vedenia a nie recepčná. Ty nepotrebuješ nieco? Kafe. Takže když mi nahradí automatický robotický kávovar, tak som tady definitívne odepsaná. A ja si dám cibetkový cold brew s tonikem, to som dělá ručne. No konečne, kde si? Bola som pri svojom umierajúcom partnerovi, ak ti nevadí. A keď si myslíte, že budem znovu člapať, tak no prosím, len som vám chcela povedať, že nebudem. A Klára, rozbehli sme aplikáciu a to je budúcnosť prostitúcie. Ty by si vlastne mala byť pyšná, že si toho súčasťou. No, že ja svoju budúcnosť nevidím v prostitúcii. Vem to za mne. Kláro, poď. Čo chceš robiť? Tak chcela som mať s Ľubom dieťa. Ale teraz... neviem, tak myslela som, že by som mohla ísť do kancelárie na to. To je úplne nezmysel. Všetky kancelárske práce budú nahradené počítačom. Čo? No či sa nemá budúcnosť? Tak ja neviem, treba mohla by som robiť telefónnu operátorku, nie? Chatbot. Čo? Nahradí ťa automat. Tak ja neviem, alebo servírku. Slabo platené. Klára, prostitúcia je jedno z mála povolaní, ktoré nikdy nebude nahradené počítačom. Nikdy. Všetka tá vôňa tela, všetky tie šťavy, to je život. Buď hrdá na to, že nikdy nebudeš nahradená počítačom. More, ja keby som bola mladšia, tak idem šlapať hneď. Fakt? Teda, keby som nebola rentierka, alebo čo? Oceň. Díky.